Já jsem tu genovou mutaci mi vlastně zjistili ty lékaři v zahraničí, keď jsem byla, a tam jsem byla pod prísným dozorom, a že jsem chodila za každým na kontroly a potom jsem se presťahovala do Prahy. A já jsem v podstatě tu genetickou mutaci, já jsem to nějak nevnímala, já jsem si nerobila z toho nějakou velkou vedu, prostě je to tu, mám to, OK. A povedali mi nějaké rizika, ale já jsem to nějak nikdy nemala v té hlave. A tak jsem to nějak jako nevnímala, hej, že pro mě to bylo, že OK, fajn, mám to a dobré. Tak to, že vlastně něco není v poriadku, tak jsem zjistila, keď jsem vlastně mala takovou maličku guličku, já jsem si ji teda až tak nevšimla, lebo ženy, čo mají malé prsa, mají veľa tkaniva, tak jsem si myslela, že možno nějaká cysta, alebo tak. Ale začalo to strašně bolieť, že prostě jako keby mi to dávalo nějaké znamení, alebo já nevím, jak by som to nazvala, prostě to strašně bolelo. Tak jsem išla k gynekologovi a ten ma poslal vlastně do toho prsníkového centra. Tam jsem vyšla a tam už to išlo vlastně mamografia čistá, potom mi spravili sono a tam už vlastně zjistili, že tam je nějaká taká ta gulička. A ona byla strašně malinká, čiže v pohodě, já jsem to nějak jako... My to potom povedali nějak těsně před Vianocami, to bylo před covidom. Ta prvá, ta informace, mě to povedali, keď jsem byla v práci. My jsme mali posledné firemné raňajky a vlastně, jak jsme se rozprchli, tak já jsem tu informaci a že OK. A já jsem zložila a pokračovala jsem vlastně v tých raňajkách, v tej práci. A potom jsem išla domov a v metre jsem se nějak rozplakala, lebo jsem se bála, že umrem. A potom vlastně doma ma už čakala segra, lebo my jsme išli na Slovensko naspäť. A to jsem si chvíľu poplakala, ale potom už som to nějak jako, som mala nějakou takovou internú dohodu, dobre moja, tak si tu, hej, mám rakovinu, tak to nějako spolu dáme. Ale nikdy som nemyslela už potom od tej chvíle, že by som umrela. To som prostě povedala, že to ne, že ja jednoducho mám veľa povinností tu, chcem veľa vidieť, chcem veľa zažiť. A nebudem sa tomu poddávať. Čiže ja som si ako vytvorila taký denný systém, denný režim, že čo som robila a čo som mohla robiť. Mala som to šťastie, že mi umožnili aj pracovať z práce. Čiže to bolo ako veľká pomoc, myslím. Ja som normálne ráno vstala, o 8, o 9 som si začala, skončila som. A samozrejme, šéf mi povedal, že keď budeš unavená, tak si pekne lahni a chod si oddychovať a tak. Ale nejak som to celé zvládla, že dodržovala som tie termíny. Ono počas toho covidu sa až tak veľa robiť nedalo zase. Čiže ja som chodila von a ešte keď to nebolo také prísne, a tak som chodila na onkojógu. A to mi strašne veľa pomohlo, lebo ja som predtým hrávala squash a také tie energetickejšie športy, ktoré som vlastne počas chemo vôbec nevládala. Tak som hľadala nejakú aktivitu, vygooglila som si tú onkojógu, čo bolo super, lebo vtedy bola na Chodove, ale tá sa už zrušila. A potom som našla na Vinohradoch, a je to Karma Studio. Úplne, že super. Všetkým to doporučujem. Je to také kľudnejšie a tam sa veľa naučíte. Napríklad tam som videla prvýkrát tú rekonštrukciu, hej. Bola tam jedna holka, ktorá to už mala urobené. Tak hovorím, že ukáž kozy, hej. Tak proste dvihla tričku, tak sme si to tam ukazovali, a že jak to má kto porobené. Ja som vtedy ešte nemala tú rekonštrukciu. Čiže mne to veľmi pomohlo, že som videla, jak to bude, jak sa to spraví, lebo vlastne vy keď idete na tú operáciu, tak vy dostanete doporučenie od lekára, ale je na vás, či si dáte vlastne to prso zobrať, aj to druhé, alebo jak to človek cíti, hej, že a ja si myslím, že vy sa musíte ráno zobudiť a musíte ráno vstať a musíte vedieť, že ste o tom presvedčení. Hej, a zase už som povedala, že teda, keď už to jedno, tak už je to druhé, však nech mám rovnaké. Hej, takže ja som to nejak nebrala. Ako najhorší pocit bol po tej operácii, keď po tej prvej, po tej mastektomii, jak som vlastne, to bol taký najhorší moment, by som povedala, jak som to nejak tak videla tie jazvy a to, že vám tu niečo chýba. Ale ono, naučite sa s tým žiť. Ja som proste pozerala dopredu. Áno, budem mať operácie, budem mať nové prsa, budem mať pevné, nemusím nosiť podprsenky. A tak som sa pozerala na to týmto smerom.
Že ja som sa tešila vlastne už na tú ďalšiu operáciu. Tým pádom aj tá starostlivosť, vlastne koža, masírovanie jaziev a všetko možné, tak to bolo, hej, to. A ja som relatívne skoro dostala ten termín na tú operáciu, aj mi to pani doktorka schválila, ja som čakala nejakých 8 mesiacov, možno 9, že už to bolo celé také pekne zahojené, tak väčšinou sa na tie termíny čaká, ale tým pádom, že bol ten COVID, hej, trošku aj výhoda. A tak som to dostala ten termín skoro, ja som bola veľmi spokojná a teda ako super mi to urobili, strašne šikovný. Tak to bol taký ako najhorší moment a potom vlastne, ako už som sa zobudila, tak to bolo v pohode a možno tie vlasy, ja som vlasy neprežívala nejak extrémne. Áno, umýla som si vlasy, to mi tak začalo padať, akože som mi to zostalo v rukách, potom som si to vyfúkala, tak celá kúpeľňa od toho, hovorím, tak super nápad. Potom ja som si kúpila aj parochňu, ale to som nenosila. Väčšinou som chodila s holou hlavou alebo čiapku, že keď mi ťahalo na hlavu alebo tak. Ale to som nejak neprežívala. To akože tie vlasy, až keď mi vypadalo obočie, obočie áno, lebo keď nemáte obočie, nemáte výraz tváre, tak som vyzerala jak také vajco, hej, že proste bez obočia, bez všetkého, že to bolo hrozné. Ale tie vlasy, to som nejak tak ako však dorastu a ja som potom aj dlho nosila krátke vlasy, že keď som bola na Ježka, tak som chodila k barberke, tak, ktorá vlastne strihá ženy. A ona mi vždycky urobila taký krásny strih, fakt som mala takéto vlasy, pixy, dlho som to nosila. A teraz je asi možno druhý krát, že mám takéto dlhšie vlasy, ináč väčšinou som nakrátko, že nech sa mi to zapáčilo. Má to výhodu, nafarbíte to, keď je to zlé, ostriháte to. tak ešte to bolo taká, že celkom taký moment, že taký pozitívny. Ja som sa vždy k nej tešila, ona vedela proste, že som bola chorá. Aj tie vlasy boli zo začiatku také všelijaké, tak sme to ani nefarbili, ani nič. A sa snažila ten strih, že ja som bola asi hodinu, ten prístup bol veľmi dobrý, veľmi milý. Že treba si nájsť nejaké pozitívne stránky a nejaký taký režim, aby ste to prežili. Nikto není rovnaký, ja si myslím, že každý to prežíva inak, ale lutovať, to sa neoplatí, fakt sa to neoplatí a treba sa zasmiať, treba sa z toho možno urobiť aj srandu. Ja si myslím, že to veľa pomôže tým ľuďom a tak sa nepodajte tomu, lebo to, ako, to sa neoplatí. Ako sú dni, keď je človeku zlé, keď chcete ako naozaj, aby to skončilo. Ale zase treba sa na ten svet usmiať, nájsť si nejaké pozitívne aktivity, čo sa chcete naučiť, kam chcete ísť. A počas chemo viete urobiť veľa vecí. Není to, že ležíte na posteli, áno, možno ste unavené, možno niekto je unavený. Ja som nebola, hej. Ja som bola každý deň vonku a slnko lieči, vzduch lieči a chodila som veľa do lesa alebo na prechádzky. A nezoznámila som sa s veľa ľuďmi, super ľuďmi, ktorí sú zimní vlastne v podstate, ktorých som nepoznala. A sme s niektorými doteraz v kontakte, cez COVID boli ľudia mega súdržní. A moje super kolegyne, oni strašne pomáhali, oni už potom cez COVID ma aj vozili. Ja som si dala napríklad za cieľ, že počas chemo, a teda to už bolo viac menej po tej operácii, že si robím vodičák. Tak som si ho robila počas COVIDu. A trvalo mi to skoro rok a pol, pretože tie jazdy boli vždy prerušované. Tak som bola z toho taká, že vlastne niekedy som si sadla za ten volant až potom v mesiaci, čo pre mňa ako pre začiatočníka bolo strašne zlé. Ale urobila som tie skúšky na prvý krát, tak si zaklepem. To bol môj taký cieľ, čo som chcela. A počas toho procesu si urobiť, že som sa vlastne aj učila. A začala som sa učiť, zokonalila som sa v tých cudzích jazykoch. Čítala som si veľa, proste tú prácu som mala tiež a nejak som to zvládla. Ako netreba si to až tak pripúšťať, treba sa nejak nadstaviť a nájsť si nejaký ten dôvod a prečo žiť. Ja som si nikdy fakt nepripustila, že by som mohla umrieť. Iba ten prvý krát som na to pomyslela. Keď mi to ako povedali, že OK, fajn, asi môžem umrieť, ale potom som si nikdy na to nejak tak, že by som musela a všetci boli úžasní, lekári, celý tým, ako všetci boli naozaj strašne milí. A ja si myslím, že
A vám aj to okolie a tie reakcie toho okolia, hej, že vám možno tak škodia. Že tí ľudia v tom okolí nevedia, ako majú reagovať. A niekedy sa na vás pozerajú, ako by ste už boli mŕtvi. To bolo hrozné. Som chodila, tak na mňa kúkali a ja, že hej. Tak tá ich ľútosť v očiach, to je presne to, čo tí ľudia nepotrebujú. Proste treba niečo nejaké pozitívne a aj tá reakcia, ako jasné, ľudí to mrzí, hej. Ale proste to, jak potom už na vás pozerali a ne, to fakt ne, to si netreba všímať. Ja si myslím, že človek musí myslieť pozitívne. A treba si proste povedať, že to prežijete a proste nepripúšťať si to. Fakt ne. To je základ. Ja som vlastne dostala najprv chemo a ten oranžový, čo sme volali Hugo, tak z toho padajú vlastne tie vlasy, tak tie dávky som tiež dostávala, to som chodila tuším každé 2 týždne. A potom bola opcia, že každý týždeň alebo raz do mesiaca, ja som si vybrala raz do mesiaca. A to som mala tiež tuším 4 a potom ma už operovali. Mňa operovali na konci tuším kvietna, čiže ja som to leto a mala také tie, to už máte, to už sa tak upotíš, tie hormóny a to všetko, hej, že som s niekým rozprávala, zalial ma pod, hej, a to proste tie hormóny, to už akože fungovalo. No a potom vlastne po tejto operácii obojstrannej som mala tú ďalšiu operáciu. A tá bola podľa mňa, pre mňa osobne náročnejšia fyzicky, lebo tam som si veľa vecí nevedela, tým pádom, že sa to nemusíte, akože nemôžete sa až tak pohybovať, hej, stávate sa cesto z brúchov, niekto vás musí zdvihnúť, vám musí pomôcť, kvôli tam obmedzenia. A teraz chodím vlastne každých 6 mesiacov, dvakrát do roka, tak chodím na kontrolu, vždycky mi dajú nejakú žiadanku, skontrolujú mi krv, a chodím na sono brúcha, sono vlastne prsca, to sleduje a to je asi tak celé a životne sa nejak neobmedzujem, nejak na to nemyslím, občas tie termíny posuniem, keďže ja veľa cestujem, tak občas sa snažím, ale snažím sa vždycky naplánovať, aby to tak nejak bolo a chodím pravidelne vlastne na prehliadky gynekologické. Dvakrát, ja chodím dvakrát do roka, nechodím raz a keď to proste cítim, tak idem aj trikrát, hej. Že si proste myslím, že není niečo v poriadku, tak pôjdem si aj trikrát, hej. A tak sa tak nejak snažím proste to udržiavať. Áno, životný, to stravovanie počas chemo, jak som bola úplne, že som sa stravovala zdravo a neviem čo. Teraz sa stravujem, ja si myslím, že relatívne zdravo, ale už to není tá disciplína. Už človek trošku polaví a chce si užiť a chce si jesť aj to mastné, hej, proste, aj to sladké, ktoré ja som počas tej chemo nejedla. Ja som nejedla žiadne sladké, ako občas som si dala čokoládku, ale ja som to tak nejak strážila si celé to stravovanie, že som si varila smuty každý deň a proste nejak tak som tu nejak, potom koláče buchty, ja mi ľúbim strašne koláče, tak to mi kolegyňa vždycky poslala, alebo došla a mi doniesla napečené. Ja som bola lenivá si to urobiť, ale už keď tak došlo, tak som si dala. Tak to bolo v pohode, ale v zásade ja si myslím, že ten život je viac menej v normále. Teraz u mňa nepociťujem žiadne nejaké obmedzenia, a sa to tak nejak vráti. Samozrejme, je tam nejak možno v pozadí, ja to teda asi nemám, a že čo keď sa to vráti. Ja tak to nemyslím, ja si proste poviem, že ja už som zdravá a že všetko je v poriadku a nemyslím na to, že by sa niečo mohlo vrátiť alebo tak. To nie. To ako nejak, alebo že by som proste si to pripúšťala. To vôbec nie. Ako viem, že proste bola to etapa môjho života, mala ma niečo naučiť, a mala som tu pre niečo absolvovať a teraz OK, tak mám to za sebou, niečo som sa naučila, poučila, možno vážiť viacej život a tešiť sa ešte viacej z maličkosti. Ale v zásade už sa neobmedzujem, ani na to nejak nemyslím, ako idem k lekárke, dávam si na seba pozor a starám sa viac menej o seba, ale nejak to nepreháňam. Thank you.